Počkaj, neviem, či idú skok. Piče. Bolo by doskok. OK, čaute, už sme tu, ako vidíte, sme už tu na trati. Tu je ten náš vysnívaný skok veľký, nádherný. Prečo bývalý? Vysnívaný. Ja je vysnívaný, aha, sorry. Ináči som tu aj ja. Vidíte, nevyzerá to takto, No tak som tu aj ja, hej. ako v realite. Som tu aj ja, ty. No a je tu so mnou. Čaute. Tobiáš. Ja vám ukážem, jak sa na to skáče, že je to veľké. Tak to, také. Trošku také väčšie. Čakáme s divákmi. Až ma to zbolí z toho ruka. Ak by ste nevedeli, tak mám selfie tyč. To Bobu. No poď. Už ide. A teraz bum. Takže ako vidíte, je to dosť veľké. Tam niekde, no. Tu je moja BMX-ka. To je moja. Akože tu krásne všetko robíme. Tu sa všetko vyvíja, tréning, triky. A ešte na dedine. Keby ste nevedeli, bývame na dedine, nie v nejakom meste. Áno, v takom malom zapadákove. No zapadákovo to veľmi není, lebo tu máme fontánu, debiliny. Práve sme dopili energetiák, značky energetiák. Hej, nepropaguj. Kovie toto. Akože je to celkom v pohode. Kamo, ty jak natáčaš, keďže si sa videl. Čakaj sa Ja si vidí. ťa si odfotím. Tu je. Počkaj. Andrej sekra vysoký, a nejde. Sorry. No to, že hej. Keď chytro to načoč. No tak už som natáčam, natočil som a čaute.